Ahoj, tu Veche s mojim novým channelom a prvé video bude mať názov Unboxing my notebook. Tak môžeme sa do toho pustiť, takže tu je krabica. Vidíte, krabica, pozor, krehké, alza. Docela veľká, taká no veľká, ako keby priemerný notebook. A budeme to musieť otvoriť samozrejme nožikom. No, už som to mal otvorené, aby som skontroloval všetky veci, či v poriadku, nie je nič pokazené, prasknuté a tak ďalej. Ale tak mi si to zlepil som to pásko, ako môžete vidieť, to hnedé. Ale my si to môžeme otvoriť znova, aby to vyzeralo proste tak efektívnejšie. Dobre, tak krabicu si otočíme. A zoberieme si náš nástroj, nožík. Takže opatrne rozrežeme, nepoškodíme. No týmto to nejde, takže tento nožík máš padáka. Zoberieme si väčší nožík. Týmto dúfam, že pôjde lepšie. Áno, s týmto ide o hodne lepšie. A hotovo, krabica je otvorená, nožík možno odložiť. Čakajte, spravím si tu miesto. Mám tu moc vecí, káblov samých, úplne mega. OK, takže my si teraz otvoríme krabicu. Vytiahneme. Ako si môžete všimnúť, aj tu som už otvoril. Aj krabica už bola otvorená, ale notebook je značky Asus. Tu sú ešte Windows 10, nejaký názov notebooku, nejaké upozornenia, tie ma netrapia. Upozornenia nie sú dobré. Tak ako keby to rozrežeme, kvôli efektu úžasnému. Takto klakne k tomu, mám to na posteli, ako môžete vidieť. Očarované. Takže to prevrátime. Tak, lebo na to ne... Tak, upravím si kameru. Tak. Nedočiahne, zase nevadí. A môžeme to ísť otvoriť. Takže najskôr si... Vojta, krabica. To je nejaký fidel určite. Pozrieme káble, všetky veci, čo tu sú. Toto vyzerá ako nejaká špeciálna nabíjačka a to je to najhýnejšie to rozrezávať. Ty kokso, to je krutá nabíjačka. Jak sa to otvára? To je nejaký oný. Nejaká blbosť. Nie je to moc dobre vidieť. Obal. Tak odlepíme. Ako môžete vidieť, teraz není lesklá. Z tejto strany je lesklá, ale teraz už je matná. Po bokoch je iba lesklá, to môžete vidieť. Také ligotavým je tam napísané Asus. Dobre, kábel. Za sucho zipsovaný. Od sucho zipsujeme. To je pripevnené. Fú, je celkom dlhý. No dobre, to sa bude hodiť. Odložíme. Toto zase. A ideme sa pozrieť na najdôležitejšiu časť celého tohoto balíčka. Čož sa skrýva pod touto bielou, a tu sú ešte nejaké veci, krabičky, biely, ony odložíme. Pozrieme sa, čo je toto. Není to moc záručný informačný no, formulár záručných informácií Asus. Není to moc dobre vidieť. Dobre, blbosti. Notebook, užívateľská príručka. Aha. Pohľad z dola, blbosti. Pod týmto už je nič, tak toto to nás pôjde pekne. Pracujeme. OK, tak ideme sa teraz pozrieť. Krabicu zavriem, ich mám nejakú podložku. Blbosti. Dobre, blbosti. Teraz sa ideme pozrieť na ten notebook.
farba by mala byť taká dosť tmavo-hnedá. Neviem, či to je vidieť, lesklý povrch. Sú tam také malé trojuholničky. Možno to bude vidieť, možno nie. Som vidieť pekne v odraze, úžasné. Takže, tak, otvoríme ho. Znova táto blbosť. Displej matný. Čo je napísané? Nejaké obaterky, nejaké svetlo. Ice cooling. Nejaký Sonic Master. Grafická karta Nvidia GeForce 902M, procesor Intel Core i3, no, nie je moc. A Windows 10. Tu na dáme preč. Nemám rád Windows 10, je to naprc systém. Kto ho máte, radi vám ho odinštalujte ho z dôvodu, že sa vám bude v počítači po chvíľke hrabať FBI, CIA a podobné blbosti. Takže, koniec. O Windows 10 skúsime, či funguje. Nefunguje. Skúsime zástrčku. Tu mám hneď túto kocke. Zaiskrilo to. Musím nájsť, kde sa to zapchá. Dobre, tu sa to zapchá. Už beží. Už beží, ako vidíte. Vidíte kontrolky. No, takže, keďže ja som veľmi múdry a začal som natáčať na mobil, lebo foťak mám v druhom dome. No, začal som natáčať cez mobil s 12%. Nevedel som, čo od toho môžem čakať, takže stalo sa to, že sa mi mobil vybil na 5% a zrušilo sa nahrávanie, keďže potom nefunguje. Tak zatiaľ zapol sa notebook, bol tam Asus načítanie, také kolečko. Tuto vstredené, kde tuto. Touchpad je úplne na hovno. Takéto podobné kolečko, ak je tu. No a toto tu vybehlo. Takže ideme si to ponastavovať. Neviem, či to bude dobre vidieť. Na to bližšie. Nie je to dobre. Tak budem to čítať. Takto zapneme si to na úvodnú obrazovku a potom môžeme ukončiť video. Takže prvé je češtin. Taká to je čeština, English, maďar, polsky, slovenčina. Všetko je úplný, to je úplný rasizmus. Všetko je s malým písmenom, iba English s veľkým. No dobre, tak ja myslím Slovenčinu. Krajina alebo oblasť Slovensko. Jazyk aplikácie Slovenčina. Takže všetko slovensky. Dobre. Rozloženie. A toto je časové pásmo. Belehrad, Bratislava, Budapešť, Ljubljana, Praha. OK. Ďalej. Aplikujú tieto nastavenia. Aplikujú sa tieto nastavenia. Tak. Zase načítanie. To bude ďalej. Licenčné podmienky. Samozrejme súhlasíme. Aha. Takže prispôsobenie. Názov. Obývačka PC. Kašlem na to dám. VEFT. OK. Červená. Paráda. Vzík. Paráda. Vzík. Nechám to na parádu. OK. Tak ideme ďalej. Vyberte sieť, prejdite online. Dobre. Takže naša Wi-Fi máme Hujerovci. To je nejaká susedská. Heslo vám nepoviem. Až ak na čo by vám to bolo. Ďalej. Overujú sa, pripája sa. Musí prispôsobiť, samozrejme, nie sme žiadnu lampu. Pripojíte sa na sieť Hujerovci. Chcete v tejto sieti nájsť počítače, zariadenie obsahujúce automaticky sa pripojiť k zariadeniam, napríklad tlačiarne, televízory? No. Aktualizácia počítača. Automaticky lokalita Windows Update aj na automaticky nainštalovať dôležité a odporúčané aktualizácie. Čo tu je? Nenastavovať. Dá, necháme to tak. Automaticky získavať ovládače zariadení, aplikácií a informácie o nových zariadeniach. Automaticky aktualizácie. Dobre.
ochrany udają się dobre z bitki. Dalej. Online riešení. To teda nechám repeaté, nežiadne reklamy a podobné blbosti nechcem. Očka, toto zaujímavé. Bing. No. Internet Explorer. No. Povoliť aplikáciám používať moje meno a môj obraz konta. To sa hodí. To nechám si. Internet Explorery použiť predikciu stránok na načítanie strán na pozadí. História prehľadávania sa pritom odosiela voľnosti Microsoftu. Oblasti budem nič odosielať. Umožniť aplikáciám používať moju reklamnú identifikáciu na zlepšenie ich používania. No. Umožniť Windowsu a aplikáciám žiadať informácie o polohe z platformy pozície v systéme Windows. Možno. Získať lepšiu ochranu, to sa hodí. Ďalej nastavím vaše konto. Presne takéto kolečko bolo, a to bolo logo Windowsu. Ja si idem zatiaľ zobrať myšku, lebo to je úplne na prd. Vždy môjho myšku. Takoto, tak na hodno. Je to môj USB port. Tu sú dva vysoko rozhlasné kliknutia práve. No, pýtne sa. Už to beží. Prihlásiť. Nemám konto. Ďalej. A ja nechcem sa prihlasovať. Mám konto. Skúsim to cez Skype. Vytvoríme konto, úplná blbosť, meno, vechet, priezvisko, nejaké dáme priezvisko, 3 bodky, nie, môže byť, dáme priezvisko, PC, dáme Outlook, Jasno. Čože, vechet sa používa? Neviem, bobo. Vechet. Ok. Slovensko. Dátum narodenia 6. XY rok. 52. Pohlavie neuvedené. Dobre. Ok, to by sa stačiť. VK, sakra, VK, 5, 5, L, B, D. Nechcem dostať žiadne reklamy. Čakajte, prosím. Textová správa na číslo. Sakra, to... Bože, tam som mal dať fakt svoje telefónne číslo na overenie. No nevaj, tak ide znova. Vechet. VLC. Ctrl-C. Ctrl-V. To ešte nefunguje? Á, funguje. VLC. Heslo.
proste, predvojnový veterán. Po hlavě vedené neum. Akorát. Dobrý. K, V, 6, P, Y. Nechce žiadne reklamy. Zatiaľ mi žiadny text neprišiel. Pozrieme 4. Sakra, ty kokso. Počkajte, tomuto nechápem. Ak chcete overiť, že toto telefónne číslo je vaše, zadajte posledné 4 číslice v rátaní. Aha, dobre. Takže 8, 2, 6, 1. Ja som dal, že momentálne to nemôžem overiť, takže to si potom spravím. Teraz sa mi to nechce, lebo to je zdlhavé. Bože, no, sprav sa, lebo už máme obrazovku. OK, tak reštartuje sa. Reštartuje sa, dobre, tu to môžeme ukončiť. Takže ďakujem, keď si pozriete moje úplne prvé video. Budem veľmi rád, keď niečo napíšete, nejaký komentár, že čo prvé by sa malo hrať, bude mať GTAčko, The Elder Scrolls Skyrim, GTA 4 samozrejme, The Elder Scrolls Skyrim a potom ešte nejaké ďalšie veci, The Crew a ďalšie nejaké veci. To ešte popozerám, čo na internete je také v pohode. Tak potom napíšte niečo a môžeme sa do toho pustiť. Ahoj.